kolega vysvetľoval, že dobre je najskôr si vytrieť tú farbu, aby sa práve nám otvorilo, ako som vám ukazovala, aby sa pekne absorbovalo dovnútra. Už aj tento sa nám otvára. Aj keď je to vlastne tá základná rada, ten basic. Nemalo by sa obtierať, ale nechať akože nechať tú farbu v tom šteci. A teraz skúsim čo najdlhšiu rovnú čiaru. Údajne by mal byť takto kolmo ten štetec. Nemal by byť nejako šikmo. Čo som možno mohla viacej, aby tej farby do seba dal. Ale tu na nám už stráca. Ako keď som ešte pritlačila, alebo ho rozumela, tak by ešte išiel. Skúsime teraz tú editku. Vytierame. Zase nám tam vzniká nejaké otvory. Inak na konci nie je drevená, to nie je oxidová zaslepka, alebo čo to drží tie štetiny, ale je plastové pri všetkých. Takže nám drevo nenapučí a časom nevypadne. Alebo nevypadávajú tie vlasy, lepšie to drží štetiny. Tu nám vidíme, že od začiatku a už tu nám máme ešte stále krásne rovné okraje. Troška dlhší pás stavíme. Ale orez máme pekne rovný a skúsime túto platinu. Handíte, pozrite, nech to dá dlhšie. Nejde mu to dobre. Ten už trácal tých predtým. No. Takže to sa nám darí neuveriteľne. Dokonca dáme aj zátačku. Ešte mu budú dáme papier. Ešte mu treba pridať, na tej zátačke som už stratila, ale tak. Dal máme najdlhšiu čiaru, dal máme peknú rovnú. Zabiško. Pokiaľ bol dostatok farby, tak vidíme, ten orez je stále peknejší. To nám to tak slabšie otvára. Stratili sme. Takže je na úrovni asi takto nášho basicu. Toho žltého. No, poďme. To je kanáčka? Toto je kaná. Kaná? No to neviem, či to skreslí alebo neskreslí, že to sú prírodné štetiny. Tieto konkurenčné majú výhodu, pretože ich tu ešte omagáte v tej predchádzajúcej farbe, čiže si vedia absorbovať ešte viac. No a nám to tak kadia ako strapkalo. Ale je tam priestor na absorpciu farby. No ale pozrieme, koľko mikronov farby nám to dá na začiatku. A už ideme do ušia. A strácame. Ešte tu nás sme začali, tiež, čo bolo štetec, bol nebo obtretý, tak samozrejme všade je, ale už tie mikróny sú, dá sa povedať, dosť podobné. Prezieme mako. Tak obtretie si tu. A určite môžete aj tu, toho no, nevydá sa na kvalite, myslím. Takže tu máme tiež nejaké otvorené. Prijeme si toto naše.
Takže neveríte mu od začiatku. Aha. Aha, koľko nakreslil. Aha. No a posledný šuvar. To je... Tým sa stretneme všade. Všetci ho chcú. A nie je dôvod. Sa popíhne viac ako značkou. Ide. Ale tam tak, už končil. Dal niečo. Uh-huh. Niečo ešte to tam prvne, aby ste nechýpili. Takže názorne, koľko dokážu ísť. A aké okraje dajú? Teraz mi nerobili, že nejaký išiel bokom. Teraz mi pekne celkom už aj ten okraj, čiže to bude horšie.